Vitajte! Dnes si prečítame jednu z najpôsobivejších gréckych bájí, príbeh o Faetónovi, synovi boha slnka, ktorý túžil dokázať, že je skutočne Božím synom. Tento starý príbeh nám pripomína, že túžba po sláve môže byť nebezpečná, ak nepočúvame múdre rady a nepoznáme svoje hranice. Poďme sa spolu preniesť do dávnych čias a vypočuť si báj o Faetónovi. Rovný rovného si hľadá, hovorieva sa často a neznamená to nič iné, ako že rozdiely medzi ľuďmi môžu spôsobovať veľké ťažkosti. Na druhú stranu výnimočnosť býva príťažlivá, obzvlášť čo sa lásky týka. A tak sa stalo, že Klymené, žena pozemská, sa zamilovala do boha slnka Hélia. Hélios jej lásku opetoval a počali spolu syna, ktorému dali meno Faeton. Hélios mal ako boh svoje povinnosti a nemohol sa zdržiavať pri svojej rodine, a tak vyrastal malý Faeton iba s matkou a medzi sestrami. Matka ho od malička zbožňovala a stále mu opakovala, že je iný ako ostatní, pretože jeho otcom je sám slnečný boh. Každé ráno spolu za svitania vychádzali pred dom a vítali slnko na oblohe. Faeton bol hrdý na svoj polobožský pôvod a neváhal sa o ňom pri každej možnej príležitosti zmieniť. A tak ako rástol a mocnel, rástla aj jeho pýcha. Jedného dňa sa stretol na kraji dediny so skupinkou mladých a pustili sa do reči. Mladíci nepoznali Faetona tak ako ľudia z jeho dediny a jeho vychvaľovanie im prišlo smiešne. Keď prehlásil, že jeho otcom je Boh, smiali sa, až sa za bruchá chytali. Faeton rozhnevane dupal a ešte viac zdôrazňoval svoj božský pôvod, ale nebolo to nič platné. Bol všetkým iba na smiech. Nakoniec si jeden z chlapcov zotrel z tváre slzu od smiechu a položil Faetonovi dobromyselne ruku na plece. Milý priateľu, pamätaj, nikdy netvrď niečo, čo nemôžeš dokázať. Faeton otvoril prekvapene ústa. Skutočne, veď on svoju nadprirodzenosť nemohol nejako doložiť. Rozbehol sa o zlom krky domov. Jeho matka Klymené práve so sestrami pripravovala obed. Matka, vykrikol Faeton zadýchane. Povedz mi, kde nájdem otca? Musím sa s ním konečne vidieť. Klymené sa vyľakala, že pustila hlinené taniere, ktoré sa s rachotom rozbili od laždice. Aj sestry ostali stáť ako omráčené. Nemôžeš za ním ísť, skúsila Klymené ustarostene. Je to príliš nebezpečné, drahý Faeton. Ale Faeton sa nenechal ničím oblomiť. Nepočul prosby ani náreky, nevidel slzy svojich blízkych. Raz sa už rozhodol, že svojho otca nájde, tak teda aj učiní. Keď Klymené videla, že Faeton sa nedá nijak upokojiť, prezradila mu. Choď stále na východ, syn môj, kým nedôjdeš k vysokej zlatej skale. Tam sa týči hrad boha slnka, tvojho otca. Choď a buď veľmi opatrný, prosím ťa o to. Faeton nezaháľal a okamžite sa vydal na cestu. Putoval veľmi dlho, ale každá míľa bola ako malý skok, každý kopec ako kamienok na ceste. Jeho silné odhodlanie mu dodávalo rýchlosť a silu. Konečne teda dorazil k slnečnému hradu. Spoznal ho na prvý pohľad, ligotal sa tak, že Faeton o tej žiari takmer prišiel o rozum. Na rozľahlom skalnatom podstavci sa týčili dva stĺpy a medzi nimi brána, ktorá sa pred mladíkom roztvorila. Faeton vošiel dnu. Nebola tam tma, ale oproti lesku, ktorý vládol vonku, musel nechať oči chvíľu privyknúť. A už sa k nemu zbiehali všelijaké žienky. Snehobiele dievčiny z oblakov, červené zozory a na ich čele krásna zornička.
Tieto ho nežne zobrali a zaviedli do hlavnej sály. Tam, uprostred mnohých ornamentov a ozdôb, obklopený svojimi najvernejšími, na prekrásnom, zlatom osádzanom tróne čakal na neho jeho otec, boh Hélios. Faeton, ovládnutý nádherou a majestátom, pokľakol a sklonil na znak úcty hlavu. Tu k nemu od otcovej pravice pristúpila šibalská mladá dievčina Jar a nasadila mu na hlavu veniec z lučných kvetov. Potom priskočila dravá žena s ohňom v očiach, Leto, a poboskala ho. Jeseň mu dala napiť zo svojej čaše vína a zima sa na neho len ľadovo pousmiala. Hélios povstal a objal svojho syna. Vitaj, Faeton, veľmi som sa na túto chvíľu tešil. Ale povedz, čo ťa ku mne vlastne privádza? Faeton pozrel na otca. Na zemi sa mi posmievajú, otče. Vraj nie som Boží syn, že len tak táram a vymýšľam si. Hélios sa zamračil. Samozrejme, že si môj syn, Faeton. Veď budem pri tebe stáť a urobím čokoľvek, aby som ti to dokázal. Vyslov akékoľvek želanie a akože som Hélios, boh slnka, bude splnené. Faeton sa rozžiaril a rýchlo povedal. Potom mi teda dovoľ, otče, aby som raz a navždy mohol viesť tvoj nebeský voz. Hélios sa zľakol, že až o krok od syna ustúpil. Také želanie to bolo. Boží sľub je však vec posvetná, ten sa nedá porušiť ani odvolať, a tak Hélios musel Faetonovo želanie splniť. Ešte posledný krát sa Hélios pokúšal Faetona prehovoriť, aby svoje prianie zvážil, ale márne. Syn bol rozhodnutý vydať sa v šrapajách svojho otca. Hélios ho teda zaviedol do stajní k nebeskému vozu. Tu, ukázal. Ale pamätaj, nie je to také ľahké, ako sa zdá. Byť kočišom slnečného voza je veľmi ťažké. Ráno voz vyráža strmo nahor k nebeskej bráne a popoludní zase prudko schádza. Potrebné sú silné paže, aby koni nespálili ani nebo, ani zem. Ba čo horšie, aby aj s kočišom nespadli do morských hlbín. Faeton horlivo prikyvoval, ale v duchu sa už videl, ako vládne zlatým bičom a pozerá sa z nebies na šíru zem. V tom nastal čas a zornička so svojimi družkami otvorili červené vráta. Noc sa z neba vytratila, mesiac sa ukryl za útesy a celý svet očakával východ slnka. Faeton na nič nečakal, sám sa vyšvihol do voza, chmatol opraty, ešte sa usmial na otca a už poháňal kone vpred. Hélios za ním hľadel s hlbokou obavou v srdci, ale keďže dal prísahu, nemohol nič urobiť. A Faeton sa už medzi tým preháňal nebom. Najskôr šli kone pokojne, ako boli zvyknuté, ale potom sa im zazdalo, že ich dnes drží akosi voľnejšie a tak sa rozbehli, ako im bolo milé. Faeton sa snažil, koľko mohol, aby ich udržal na správnej dráhe, ale jeho ruka bola príliš slabá a neskúsená. A v tom mu opraty vypadli z rúk. Voz uháňal strmo nahor až ku hviezdam, ktoré celé vyplašené pred tým žiarivým nebezpečenstvom rýchlo uhýnali. Nestihli to ale všetky a niektorým slnečný voz podpálil vlasy. Od tých čias poletujú nešťastne sem a tam po nebi a vlečú za sebou horiaci chvost. Hovoríme im kométy. Potom sa zase voz obrátil strmhlav nadol a šiel tak blízko pri zemi, že všetko vzblklo, celé mestá, krajiny, kontinenty. V Afrike všetkým národom spálil kožu do čierna. Sama matka zeme, Gája, trpela tak nevýslovnou bolesťou, že úpenlivo prosila Dia, vládcu všetkých bohov, aby už spravil s tým vyčíňaním koniec. A tak Zeus zobral jeden zo svojich bleskov
a zrazil Fétona z voza. Tu sa Féton aj s vozom zrútili dolu, každý inde, ale obaja do morských hlbín. A jeho otec Hélios tak strašne oplakával svojho syna, že večer po západe slnka ľudia nachádzali jeho slzy všade v tráve. Pretože to takto bolo každý deň, od tých čias nazývajú ľudia tieto slzy rosa. Vždy raz za čas premôže Hélia smútok natoľko, že skrie svoju tvár uprostred jasného dňa, vtedy sa zachmúri celá obloha a nastane zatmenie. Medzi tým na zemi, medzi obyčajnými smrteľníkmi, smútila i Fétonova matka. Spolu so svojimi dcérami blúdila po šírom svete a hľadala svojho mŕtvého syna, aby mohla pochovať jeho telo. Až po rokoch našli Fétonov hrob. Po páde ho totiž našli vodné víly a pochovali ho. Na tom hrobe sedeli matka s dcérami a plakali týždne, mesiace. Nezdvihli sa, aby sa nasítili, ani si neľahli, aby si odýchli. Sestry jedného dňa ucítili, že sa už ani pohnúť nemôžu. Čo sa to s nami stalo? Volali jedna na druhú a na matku. Klimené rozhrnula čierny závoj, ktorý jej zakrýval tvár, a vykríkla od zdesenia. Jej dcéry sa začali meniť na jelše. Ich nohy sa zaborili do zeme a rástli z nich korene. Ich ruky obrástli vetvami a ich krásne vlasy sa premenili na lístie. Klimené chcela aspoň niektoré zo svojich detí zachrániť a tak rozúrene odlamovala pučiace vetvy jednej z nich. Potom však zmeravela, keď zistila, že namiesto krvi prúdi z čerstvých rán akási číra tekutina, ktorá na slnku tuhne. Jantár. Sama si potom ľahla do tieňa jelší a zostala tak so všetkými svojimi deťmi už na veky. Ďakujem, že ste si vypočuli túto poviedku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.